Rok 2024 bol šialený, ty kokos. Teraz som jak na tripu. Ok, takže čaute ľudia, vítam vás u tohto trošku netradičného videa. Dneska si povieme 3 veci, ktoré sa stali v roku 2024. Môžeme ísť na to. Prvá vec. YouTube. Ľudia, za mesiac, áno, za mesiac to bude 5 rokov na YouTube. Chcem vám strašne moc poďakovať za neuveriteľnú podporu. Za tie 4 roky sme získali viac než 800 odberateľov. Strašne vám ďakujem a sľubujem, že dáme ten cieľ. Áno, cieľ. 1000 odberateľov. Jo, poďme ľudia, hajbujte to, poďte, jo. Druhá vec. Čo sa stalo v roku 2024? Tento rok bol fakt ťažký. Problémy s rodinou, nová škola, YouTube a tak ďalej a tak ďalej. Ale o tom možno v nejakom inom videu. Ok, môžeme ísť ďalej. Tretia vec. Škola. Na konci roku 2023 som prestúpil na inú školu. To bolo noviniek. Keď som nastúpil na tú školu, bol som taký tichý žiak, ktorý sa schovával za dverami učebne ale potom som si našiel kamaráta a bol som zase happy. Spolužiaci sú super. No, učiteľky. No, typická škola na Slovensku, čo vám povedať ľudia. Ok ľudia, toto bolo také kratšie video a uvidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ čaute.